Dobrý deň. Vítam vás v tomto krátkom videu, kde si ukážeme, ako sa registrovať a stať sa členom firmy Class a tak získať zľavu na prírodných prípravkoch. Poďme na to. Keď sme už na stránkach prírodné prípravky, môžeme využiť buď tu Class, alebo je tu možnosť aj takto, ak náhodou niekto ide tak, a tu je podmienky registrácie. No skrátka, dostaneme sa na tieto podmienky. Poďme si vysvetliť, toto je dosť častá otázka, aký je rozdiel medzi zvýhodneným zákazníkom a reprezentantom. No, rozdiel je v tom, že jeden má zľavu 25%, to je reprezentant. Nebojte sa toho slova, nemusíte reprezentovať vôbec firmu, môžete nakupovať ako reprezentant, čiže ako spotrebiteľ pre seba. Nemusíte nič predávať, ani ponúkať, ani reprezentovať. No, ako som povedal, tam je 25%, ale podmienka je, že tento reprezentant sa registruje s prvým nákupom vo výške 50 bodov. Ale už ďalší nákup nemusí mať za tých 50 bodov. Môže si kúpiť napríklad o mesiac jeden prípravok, za ďalší druhý a tretí mesiac ďalší, dajme tomu za 10 bodov, a to je dokopy 30 bodov, lebo ďalšia podmienka, čo tu je, aby ste sa udržali na tejto pozícii ako reprezentant s tou zľavou, že musíte raz za štvrtok nakúpiť za minimálne 25 bodov. No, ak nekúpite, že nebudete potrebovať, alebo ste na to zabudli, tak automaticky systémom budete preradení do zvýhodneného zákazníka. A zvýhodnený zákazník, to znamená to, že sa registruje s prvým nákupom vo výške 25 bodov. A stačí mu v priebehu roka nakúpiť prípravky za 25 bodov. Dúfam, že toto vám je jasné. Tak poďme na tú registráciu. Registrovať sa môžete dvomi spôsobmi, buď na tejto stránke, alebo na stránke priamo firmy Class. Ideme najprv si ukázať prvý postup na týchto stránkach. Čiže klikneme na tento odkaz a dostaneme sa na registračný formulár. Tu si vyberiete, či chcete byť ako reprezentant alebo ako zvýhodnený zákazník. Povinné údaje sú potiaľto, tu vyplníte a potom si už vyberáte jednotlivé prípravky. Bol tam problém s tými bodmi, ktoré, ako ste videli na predošlej stránke, sú napísané tu. Toto je bodová hodnota. Nejde mi to ukázať samostatne, ale doplnil som ich už aj túto. Za každý prípravok je bodová hodnota. Čiže chcete napríklad 3x LKVB, tak dáte tú trojočku, to máte dokopy 30 bodov. Chcete jeden dobrý vitamín C, to máte už dokopy 40 bodov. Dajme tomu, ženy radi kupujú Beta Vital. Na dokopy už to máte 50 bodov. Môžete ukončiť, alebo môžete pridať. To už záleží na vás. Po prípade, ak máte nejaké otázky, treba ich napísať sem, alebo tento kontakt využiť a môžete mi zavolať. No, vyplnite tieto hieroglyfy, po prípade, ak neviete prečítať, tak si dáte nový obrázok, vyplnite a dáte odoslať. Mne príde mailík a ja vás už zaregistrujem, prípadne sa vám aj telefonicky ozvem, či je všetko v poriadku.
No a ešte, aby som nezabudol, už tieto prípravky kupujete za tie lacnejšie ceny, ktoré sú uvedené tu, buď ako zvýhodnený zákazník, alebo ako reprezentant. No a ideme na druhý postup, to je už na stránkach priamo firmy Klas, kde je odkaz tu. Keď na to kliknete, tak sa dostanete do elektronickej kancelárie firmy Klas. Tu iba kliknite na overiť reprezentanta. No a znova sme sa dostali na registračný formulár, ktorý vyplníte takisto ako tam, či už si zvolíte reprezentant, alebo na vás záleží. Vyplníte meno, priezvisko, dátum narodenia, či ste osoba alebo firma, vašu ulicu, mesto a tak ďalej. Ak je odlišná, tak môžete vyplniť aj druhú. A to väčšinou majú firmy. Nezabudnite zmeniť tento kontakt, telefonický mobil, na 421, lebo to, co sú české. Domov už asi málo kto používa niekto. A skrátka vyplňte svoje telefónne číslo bez nuly. Po prípade aj druhý telefón a nezabudnite na telefón pre prepravcu, lebo je to dosť dôležité, keď vám bude doručovať, aby sa vedel s vami skontaktovať, či ste doma a tak ďalej. No a dosť ľudí zabúda vyplniť mail. To je hlavne kvôli tomu, že na tento mailík vám príde vlastne prihlasovacie údaje, ktoré ste vlastne tu vyplnili. Príde vám číslo vaše a takisto vám príde aj PIN, to je vlastne heslo, kde sa už budete vy prihlasovať sami na týchto stránkach. No ale aby sme tu nezabudli ešte na toto, že ak ste z Čiech, tak to necháte, ak ste zo Slovenskej republiky, dáte Slovenská republika. Číslo účtu vyplňujú iba ak ste sa registrovali ako firma. Nezabudnite vyplniť aj alebo odkliknúť toto. Dáte na odoslať registráciu. Nakoľko sme toto všetko nevyplnili, alebo ja som to nevyplnil, tak sa vám po odkliknutí otvorí nová stránka, kde už ste vlastne v tej kancelárii a tam si vy vyberete prípravky, ktoré chcete. Je to jednoduchý postup, teraz to akože nejdeme rozoberať, lebo toto všetko by sme museli povyplňať. No skrátka, ak sa dostanete tam a nebudete si vedieť rady, kľudne mi môžete zavolať. No ja si myslím, že to asi by bolo všetko. Po prípade hovorím, ak máte nejaké otázky, kľudne mi zavolajte alebo napíšte na tieto údaje, ktoré sú uvedené na stránkach prírodnej prípravky. Dúfam, že vám to stačilo a môžete sa kľudne registrovať.